Sledci, bande, bandi! Máte ešte 2 dní na to, aby ste sa prihlásili do tej veľkolepej show! Show Miss Šírava 1994! Vyberte jeden melón. Výborný. Ktorého vám dám? Každý dobrý. Chyba! Ja už idem do vodičky, ja už idem! Pavinko, dávaj pozor, lebo spadneš. Nebež. Mamuš, neboj sa, to je dobrá vodička. Ale mami, čo máš strach? Je dobrá, Marek je veľký chlapec, si sa už isté. Ja idem. Isté, že je v poriadku. Ahoj. Jadaj, stoj a naspäť! Mama, poda vody. Pavlinko! Pavlinko, ráď sa! Ľudia, pomôžte mi! Ja neviem plávať! Nechaj. Čo je? Vieš čo, nemrsa toľko, nech ťa... Ja už nevládem. Rýchli, nechaj do vody, keď nezdá plávať. Čo nože, už je podľa to. Nezabudnite na našu lesbo! Krásna Alpine! To sú hity tohto leta! No, hovorím, keby tak bola na Jadrane. Ja som tam bola s mojím karčíkom. No tak tie vlny, tak tam by dopadla Pavlinko, Pavlinko! Dobre, nič sa nedeje. Chod za mamou. Mamuš, neboj sa, už som tu. Tak čo, ste v poriadku? Mamuš, však som dobre plávať. Dobre. Človeka tie vlny Ďakujem vám. robia si s ním čo. By ste mali prestať. Ale sa čo, ha? To je nápad. Končíme. Ideme k brehu. Ach, tá horúčava. Mamuš, čo to piješ? Je to zdravé? Nie, to nie je zdravé. A nič pre detičky. Tak to nepí ani ty. Nebudem. Vincu, prestaň, čuješ? Celé 2 týždne šipili, jak dlhá, všetko bolo v porádku. Čuješ? Ja sa dám tri horovičky a poviem celú pravdu a už všetci to neľúbi. Vincu, ochabme. Ochab, ja nesprostá, idem do roboty. Čuješ? Nechaj me, nechaj. Čo, máme 3 deci, ešte chceš ma šlapať? ja si dám pozor. Ja si dám pozor, Majco, nebojte. Burák sprostý, ochabme. Sakra, to. Ty jsi mě teda dojala, já jsem si myslel, že jsi ještě pána. Ty si úplne trafený. A čo Dana? S ňou si čo mal, čo? Pravila, že si fantastický. Amatérka. A to jsem nepleť. Iveto, já jsem pro každou změnu, jestli si z toho ještě nevšimla. Já jsem totiž mužský, víš. Oho, ty si mužské, takže ty si potom tak presvedčený, tak si láskavo zbal to ten svoj ruksak a láskavo odtiaľto. Wow, vypadni. A nie, aby ťa napadal sa sem ešte vrácať. Mohlo by sa stať, že tu už nebudem. Čau. Iveto, počkej. Iveto, neblázni. Iveto, počkej. Na potýkanie. Katarína. Janko. Pusu? Andrej spomínal, že si rozvedený. Dávno? Už ani nepamätám. Poď do vody. Som sa kúpal. No a? Strašne rada sa kúpem nahá. Poď aspoň mi postrážiš šaty. Budeš mi strážiť veci, alebo si normálny? Tak poď.
poď. Je mi tu samé zima. Tak poď. Zmrznem zore na trošku. Počkaj. Už ti je lepšie? Trošku. Milujem mužov s veľkými rukami. Áno. Si milá, ale mohla by si byť moja dcéra. No a čo? Pôjdeme do vodičky. Neskáč. Tak čo, už je po dovolenke? No, na posmech stačilo. Pomôžem vám, nie? Nie, ďakujem. Ďakujem pekne. Rybičky, tu sú rybičky. Áno, tu sú rybičky, pozri sa. Ako sa voláš, princezna? Pavlinka. Pavli, čo tam robíš? Mám na Gibove pod záhradami 10. A koľko máš rokov? 4. Pavlinko, si nepočula? A doma Poď rýchlo, ide máme nám autobus. Berciho, uja Mihála, psa, mačku, veľké biele pavúky. Chce sa prísť pozrieť? No, čo otca si kde nechal? Ja otca nemám, ja mám mamušu, Pavlínu a mňa. Oco, čo tam robíš? Poď mi pomôcť, zabrala. Ryby máš rada? Mám. Áno? Pavli, Tak na. meškáme. A ideme. Ja Hop! už ideme. Rýchlo, poď. Pomôžte mi. Vezmite malú. O kufre sa postarám. Hej, stoj! Otvor! Hore. Tak šťastnú cestu. Ďakujem. Pavlinka, a prídem sa pozrieť na tých pavúkov. Oco, ty vždy všetko pokazíš. No ty si už nechytil a teraz sa mi kvôli tebe ryba otrhla. Ale Marek, udicu opravíme a ryb je tu ešte veľa. Poď. Pardon, prepačte. Prepačte, ale nič sa nestalo. Je, ahoj, ako sa máš? Kam sa Čo sa smeješ? Ahoj. Ako bola? Rozli sa s vodičkou? No tak, rozli sa. Pani, vy sebe tu komotne šedíte a detko še vám pošikalo. Čo je? Ukáž. Však je suchá. A ja som sa nepodrikala. Toto je to čo? Jaj. Jezus Maria. Ľudia, to čo zo sobu nosíte? Toto nie je moje, to je... No to mi dal ten ujko, čo sa s tebou topil. Čo? Nerozumieš, čo sa s tebou topil? Prosím ťa, ty.